Pán tréner, 4 výcvikové tábory ste ukončili dnešným zápasom proti Nitre, ktorý ste prehrali. Na úvod váš komentár k zápasu. Tak, zápas by som rozdiel na také dve časti, alebo teda na také dva pohľadu, čo sa týka našej defenzívnej hry. Hrali sme ďaleko lepšie v obrannom pásme, nepúšťali sme super moc v streľbe, ale nemali sme vôbec prechod do útoku a vytvorili sme si naozaj veľmi malo príležitosti, takže tá útočná fáza vôbec nebola dobrá. Najviac sa asi bolo vino v tej tretej tretine. Možno tam už aj nejaký faktor ten z tých síl, keďže ste hovorili, že modelujete to akoby na dvojzápasy, že deň pred zápasom máte ťažký tréning. Tak môže to byť aj tým spôsobené, ale hlavne tí chlapci v podstate mesiac boli bez prestávky. V nedeľu už sme mali zraz. V podstate mali 3 zápasy týždenne, 4-krát po sebe, takže určite tam mohol byť aj tá únava, ale ja verím, že ich to posunulo ďalej a v podstate tie síly potom, keď budeme potrebovať na mesiacach sveta, tak nájdu. 4 zápasy, 4 výsledkovo veľmi tesné zápasy, ale 4 prehry. Čiže v čom to bolo, že vždy ste boli oproti tomu superovi o gól alebo 2 pozadu? Tak hlavne tá ofenzívna hra naša. My nedokážeme si vytvoriť také gólové príležitosti, chyba tam troška viacej kreativity v tej útočnej fáze, nejaký prekvapivý moment, prečíslenie, uvoľnenie sa hráča, či už s pukom alebo bez puku, čiže v tej útočnej fáze sme nie taký silný. Tá obrana sa dá ľahšie naučiť, ale útok to je aj o tej kreativite a o tej individuálnych zručnostiach jednotlivých hráčov. Za tie 4 týždne bolo vino na tých hráčoch, najmä tých, ktorí tu vlastne boli viackrát progres, že do toho systému tomu si sa mu viac rozumeli, že začínali ho chápať a aplikovať na lade? Tak hlavne v tréningu sme videli určitý pokrok. Myslím si, že nedokázali sme to až tak dobre preniesť do tých zápasov. Čiže stále máme na čom pracovať. Myslím si, že chalani sa s tým zžili, ale myslím si, že to prípravné obdobie pred majstrovstvami, tie 3-4 týždne, ktoré tam budeme mať, tak vieme, kde nás tlačiť topanka a budeme na tom pracovať aj naďalej. No a koľko prospešné boli takéto 4 sústredenia pre vás smerom k majstrovstvom sveta? Tak v podstate spoznali sme niektorých hráčov, vieme, akých máme zahraničí, čiže si modelujeme nejakú tú zostavu priebežne po každom výcvikovom tábore a snažíme sa nájsť to najlepšie zloženie dvojice, ktoré nám fungujú, trojice a takisto obranné dvojice, takže vytipovali sme si hráčov, vieme, podľa toho sme robili aj zostavu na Zurio Memorial a myslím si, že toto nám veľmi pomôže aj v tej záverečnej nominácii týchto 4 týždne, ktoré sme tu absolvovali. Tak ten štvorzápasový blok prípravných zápasov ste ukončili proti Nitre, s ktorou ste prehrali po predĺžení, na úvod skús niečo povedať o tom zápase, ako sa vyvíjal. No tak už bolo to, bolo cítiť to zlepšenie na našej strane, aj keď to nebolo úplne ono, ale no, škoda toho predĺženia, že sme prehrali v ňom. Prvé dve tretiny, dá sa povedať, že vyrovnaný hokej, v druhej tretine aj vlastne vaša prevaha. Tretia tretina už asi nebola úplne najlepšia z vašej strany. Nejako to možno aj súviselo s tým, že modelujete si tú prípravu, že ste mali včera ťažký tréning, že možno aj dochádzali síly? No tak áno, určite už dochádzajú tie síly, lebo sme tu už v podstate štvrtý týždeň niektorí. Niektorí prišli teraz akože prvýkrát. No a v podstate už je to telo unavené a tak. Odohrali ste 4 zápasy, všetky 4 vyrovnané výsledkov, ale všetky 4 ste prehrali. Čiže čo možno hľadať, že ste vždy boli o ten gól alebo 2 horší? No tak myslím, že tu bolo aj veľa nových hráčov, akože reprezentantov, čo boli poprvýkrát. A mali sme, si myslím, že nejaký ten rešpekt voči tým súperom. Hlavne proti Bratislave, čo bolo už seniorské mužstvo. Ak by si porovnal tie výkony, tak ktorý z nich bol najlepší z tých 4 zápasov? No tak si myslím, že ten prvý proti Banskej Bystrici sme celkom dobre hrali, len sme nedokázali sa presadiť v zakončení. A aj dnešný celkom by som hodnotil kladne. Tých reprezentačných skúseností ani ty nemáš veľa, čiže aká to bola skúsenosť tu tieto 4 týždne stráviť? Veľmi obrovská skúsenosť. Som rád a dúfam, že sa dostanem do ďalšieho, no, do ďalšej nominácii. Tak štvrtý prípravný zápas, ale pre teba prvý. Proti Nitre, ktorý prehrali ste 1-2 po predĺžení, na vodsku z niečo povedať o zápase. Tak
počas týchto 4 dní, počas tohto kempu sme sa snažili nacvičovať nejaké systémy, ktoré sme mali auta, snažili sa preniesť do tej hry, ktoré si myslím, že tak spolky sme absolvovali a neviem, chýbalo nám to zakončenie viac tlačiť do tej brany. Hovorí systém, pre teba vlastne prvá akcia v tejto sezóne pri reprezentácii, bolo nejako náročné sa do toho systému dostať? Tak keď som nerozumel nejakým veciam, tak som bol jasné, že za trénerom, alebo mi oni poradili, keďže som tu prvý týždeň, takže dalo sa to v pohode zvládnuť. V peťke alebo v útoku s Martinom Chromiakom, Jozefom Maščakom, ako ste si sadli? Tak mne sa hralo s nimi veľmi dobre, ako ja si myslím, že sme si rozumeli, že aj prihrávky, aby sme sa vedeli dohodnúť, že čo ideme hrať a ja si myslím, že dobre sa mi hralo. Strelec jediného gólu, nejako si aj tam mieril do tej prázdnej brány, alebo si sa to snažil len nejako prestreliť? Tak snažil som sa ako trafiť bránu, aby to tam aspoň, keď nepadne gól, tak aby tam chalani dorazili, keď som videl, že tam šlapali, tak vystrelil som a tiež som sám nevedel, že padol gól, keď som myslel, že tyčku som dal, ale padol gól, tak som bol rád. Za tieto 4 dní toho času asi nebolo veľa, ale aká to bola skúsenosť? Tak pre mňa veľmi dobrá, keďže hrám inde, ako už nie v Martine, takže som bol rád, že ma tréner si ma vybral, aby ma videl, ako hrám, a bol som za to rád, že som bol nominovaný.